Časopis Cháron uvádza hororovú poviedku s názvom Spopola. Napísal Ľuboslav Priesečan, číta Andrea Farkašová, zvučka Tomáš Farkaš. V byte číslo 32 sedel za stolom Aiden. Svetlo notebooku mu do tváre vrhalo nenápadné vrázky, ktoré by v jeho veku boli inak úplne nebadateľné. Oči mal zavreté, Nejavilo žiadne známky života, dokonala Socha. V skutočnosti bol však živý až až. Jeho mozog pracoval na plné obrátky. Predstava plitko vytláčala realitu. Steny izby sa rozložili na skladačku škatule. Okno, z ktorého bol výhľad na ulicu a park, sa prudko vznieslo do vzduchu a zvírilo do žeravého slnka. Lampy na ulici sa ohýbali a prepletali so zábradlím, aby zapustili oceľové korenie neznámych stromov. Vtáky sa rozpíjali a kropili svet farebnými machuľami. Dvere aut sa začali naťahovať a meniť na oceľové krídla. Zo sedadiel zliezla koža a vyplnila ich jemnou blanou. Behom krátkej chvíle sa z aut stali draci. Spoločne sa zdvihli k oblakom a mocný poriu vetra z ich krídel rozhádzal koše po ulici. Uprostred tejto predstavy sedel Aiden za svojim stolom z dubového dreva. Otvoril oči a prsty sa mu rozbehli po klávesnici. Zvonček pri dverách ho vytrhol z prúdu predstavivosti. Odjedu buchol pestou po stole a prevrátil šálku s kávou. Notebook! vykríkol a vrhol sa do kúpeľne po handru. Na klávesnicu dopadlo len niekoľko kvapiek, no aj tie sa mu zdali smrteľne nebezpečné. Zúrivo máčal handru v teplej čiernej tekutine a žmýkali ju späť do šálky. Aj tak to už nebude piť. Nálada bola v ťahu. Zvonček sa ozval po druhý krát. Už idem, trochu trpezlivosti, preca ja tu tvorím! Zakričal na dvere a preklínal nedočkavosť. Ak je to nejaký podomový predajca bambusových ponožiek, tak ho vo dverách ovali obuvákom. Ak je to poštár, tak si najprv preberie poštu a dorazí ho hneď potom. Jasne všetkým povedal, že chce mať v sobotu pokoj. Všetkým znamenalo jeho rodičom. Na chvíľu si pripadal ako zatrpknutý starec. Mokrú handru hodil na podlahu a konečne šiel ku dverám. Stlačil tlačidlo a spýtal sa, kto je tam? Žiadna odpoveď. Čo chcete? Spýtal sa znova. Ak ticho niečo chcelo, nebolo veľmi presvedčivé. Robte si srandu z niekoho iného! Zakričal do slúchadla a znovu si pripadal starý. Už mal aj predstavu. Šedivý, z napoli odrastenou plešinou, oblečený v bežovej vestičke. Z náprstného vrecka mu trčala retiaska vreckový hodiník. Reským krokom, ako na protest proti veku, sa pobral späť ku stolu. Crn! Otca váš ho hajzli zasraný! Zanadával a vyrútil sa z polosedu. Strčil bose nohy do žabiek, obuvák vopchal pod pazuchu, vyrazil vráta a zbehol po schodoch až na prízemie. Ja vám dám, matere vás nespoznajú, zjapal po paneláku rozrazil vonkajšie dvere a s napriahnutým obuvákom v ruke vyskočil na ulicu. Čo? Zahulákal, no ďalšie slova prehltol. Pred dverami nikto nebol. Len po chodníku si vykračovala mladá mamička s kočíkom, schmatla cerku za ruku a zrýchlila. Aiden zbehol po schodoch na chodník. Nazrel za oba rohy paneláku. Stavil sa sám so sebou, že tam tie otravné deti niekde nájde. Neznášal ich neznášal decka, už keď bol sám decko. Vtedy bol pravidelným terčom triednych posmeškov. Koľkokrát si našiel nastruhanú cerusku v kučerách, rozmáčanú desiatu v taške alebo mŕtve muchy v peračníku. Oslovné útoky tiež nebola núdza. No teraz bol starší. Teraz ich mohol aspoň nakopať do riti. Po deckách však nebolo ani stopy. Zasunul obuvak za pás tepláku ako meč do pošvy. Pobral sa späť do paneláku, no pred vchodovými dverami o niečo zakopol, zreval od bolesti. Skákal na zdravej nohe a boliavú si masíroval rukami. Malíček na nej rýchlo navieral a postupne vystriedal celé spektrum farieb od červenej až po fialovú. Aiden nahmatal za obuvák a chystal sa rozmlátiť prekážku, čo mu práve takmer amputovala prst, keď si uvedomil, že sa pozerá na knihu pod nánosom popola. Zohol sa a obzrel si nečakaný objav zblízka. Aj napriek tomu, že na obálke bol popol, samotná kniha nebola zhorená. Práve naopak. Pevná väzba sa zdala dokonale zachovaná. Nemalo to žiadny zmysel. Aj den včera zapil niekoľko ibalginov pivom a skoro na nič si z toho dňa nepamätal. Možno mal ešte stále stahu. Potom tú myšlienku zavrhol. Pulzujúci prst ho udržiaval pri zdravom vedomí. Chystal sa vziať knihu do rúk, keď sa na prvom poschodí otvorilo okno a vyklonila sa z neho starenka. Biele vlasy mala zopnuté do chvosta sponov. Je to tvoje? Zakričala na neho. No, uh, áno, zaklamal Aiden. Nikoho v okolí nevidel a kto normálny by nechal knihu zasypanú popolom pred vchodom. Navyše si ju zaslúžil. Niekto mu pretrhol vlákno tvorivosti a kniha mu prišla ako fajn náhrada. Netušil, o čom bude a už by to bol aj zistil, keby sa stará Majerová nepchala nos všade tam, kam nemá. Dobre, tak si na budúce po sebe upratuj, lebo ťa nahlásim domovníkovi, Zavrešťala, zúžila oči ako šelma a zabuchla okno. Aiden sa poobzeral, či sa pre knihu nikto nevracia, keď ani po chvíli nikto nechodil, zdvihol ju a sfúkol z nej hrubú vrstvu popola. Odhalila sa drevená väzba zdobená ornamentmi. Zo stredu vystupovali presýpacie hodiny, okolo ktorých sa ovíjali dva hády. V spodnej časti hodín bola čierna tekutina. Aiden skúsil otočiť knihu hore nohami, aby sa tekutina preliala do vrchnej časti – no tá sa ani nepohla. Chvíľu na to udivenie pozeral, potom usúdil, že nech je to čokoľvek, radšej by to zisťoval doma, než pod oknom starej Majerovej. Na piate poschodie šiel po schodoch. Čo by tak dal za výťah? Šachta tu bola. Stará, ale preca. Majerová by to ale nikdy nedopustila. Tá stará bosorka by bola schopná tvrdiť, že v šachte počuť ozvenú hlasu panny Márie. Hocičo, len aby tu nebol výťah. Myšlienky ho priviedli až pred dvere bytu. Lomcoval kľučkou, bojoval so zámkom, no márne. Vymkol sa. To je snád sen, vzdychol a zarel si tvár do dlaní. Prehrabal vrecka. Našmatral otvárač na pivo, cestovný lístok, vrchnák, účet za nákup a všetko elegantne hádzal za seba. Jeden zbytočne veľký mobil a jedno ďalšie holé nič. Gratulujem, Majden, tu mali byť kľúče. Oficiálne ťa pasujem za rytiera dementných sklerotikov. Odjedu kopol do rohožky pred dverami. Na chvíľu sa nad tým pozastavil a premýšľal, prečo to vlastne urobil. Potom do nej kopol znovu. Kľúče z nej nevypadli, to sa stáva len vo filmoch, ale cítil sa lepšie. Všetko kvôli tebe, hladkal knihu po chrbte. Zúfala situácia vyžadovala zúfalý čin. Bolo na čase zavolať osobe, ktorej volajú všetci, keď je zle. Knihu opatrne položil na zem. Potom vytočil číslo. Ahoj, mama, povedal. Potom ho zavalil príval slov. Ajdenova matka mala zvyk takmer až hystericky kričať do mikrofónu, takže nebolo potrebné ani zapnúť reproduktor, aby ju počuli aj susedia. Snažil sa nadviazať nejakú konverzáciu, no mama ho nepustila k slovu. Áno, neviem, rok? Nie. Počúvaj, nie, môžeš. Stratil som... Takto to pokračovalo ešte niekoľko minút. Čo si hovoril? Pýtala sa jeho matka. Stratil som kľúče odbytu. Konečne dokončil celú vetu. Nemohol jej povedať, že sa vymkol. Hovor by sa pretiahol o ďalších 20 minút. Pani Bože, Aiden, nepicháš si náhodou tú marihuanu? Buď ku mne úprimný. Každý útorok, mami. Porozprávam sa s pani Majerovou, nech na teba dohliadne. Tá vie, ako má vyzerať mladý gentleman. Ale jasné, pokecajte. Len mi prosím najprv doniesť tie kľúče. A dobre, o 30 minút som tam. Zložila. Aiden sa posadil chrbtom k dverám a vystrel si nohy. Mobil hodil k rohoške. Mal hlúpy zvyk. Hlúpe zvyky sa v ich rodine zrejme dedili. Najprv konať, až potom premýšľať. Takže keď sa mu rozbil displej, bolo už neskoro odložiť ho opatrne. Aiden, ty si taký roh? Nie je na čase vytiahnuť tú sprostú budku, čo nazývaš hlavou s oblakou a zniesť sa späť na zem? S otcom tu nebudeme väčšie, predstavoval si matkine slova v búdke, ktorú vôbec nenazýval hlavou, ale skôr geniálnym centrom predstavivosti. Vzdychol si a tresol geniálne centrum predstavivosti odvore tak silno, až to v chodbe zadunelo. V zápetí mu polovica tela zmizla za dverami. Tie sa rozleteli a narazili do vešiakovej steny. Kabát ako žena bunda stlmili náraz. A jeden ležal na podlahe. Na polidnu, na polibon. Do kostrče ho tlačil prach. Že by dvere boli len privreté? To nebolo možné. Veď zvádzal s kľúčkou súboj na život a na smrť a dvere celý čas vyhrávali. Možno ich počas toho nejako povolil? Čo je toto za deň? Nakoniec to ale vyriešil hlavou. To musel uznať. Pozvýchal sa a upratal rohošku späť na svoje miesto. Schoval mobil do vrecka a vzal knihu. Zvažoval, či ju vážne chce zobrať dnu. Zatiaľ mu totiž nepriniesla nič dobré a on mal svoj byt vlastne celkom rád. Zvedavosť ho však nakoniec porazila. Vošiel do bytu a skoro dostal zástavu srdca. Notebook zmizol. Rozbehol sa k stolu a zhrozene pozeral na prázdne miesto, kde ešte pred chvíľou svietil jeho mek. Potom si všimol šálku. Bola až po okraj naplnená čerstvo uvarenou kávou. Zrazu mu došlo, prečo najprv nemohol otvoriť. Niekto ho totiž vykrádal a ten dvere zamkol a potom aj odomkol. A prečo by odomkol? Aby ho dostal dnu a zbavil sa svetkou preca? Aiden strelil pohľadom k dverám, no nikoho tam nevidel. Kriticky zhodnotil svoju výbavu a predstavil si, ako sa obuvákom a knihou bráni pred zlodejom s poriadnou zbraňou. Mozog vygeneroval jediný možný záver. Rozbehol sa k východu aj s knihou v náručí. Už bol takmer vonku, keď sa pred ním dvere zabuchli a skoro mu otrhli nos. Kniha sa akoby odrazu zmenila na magnet. Aiden ju držal oboma rukami ako pekáč s práve upečeným koláčom a nech sa akokoľvek snažil, nedokázal ju pustiť. Ťahala ho k dubovému stolu a nedokázal z nej odlepiť prsty. Keď s rachotom dopadla na stôl, ešte stále ju zvieral. Vykrikol od bolesti. Známa ho vytiahol prsty spod knihy. Pod nechtami mu začala presvítať krv. Pri vyťahovaní si ich takmer strhol. Nestihol si ani vydýchnuť a z opačného konca miestnosti sa prirútila stolička na kolieskach. Vrazila mu zo zadu do stihien a on sa do nej s výkrikom zosunul. Čo sa to deje? Lapal po dýchu. Kniha sa pred ním roztvorila a začala sama sebou listovať, ako by ju čítal výchor. Zastavila na prázdnej pergamenovej stránke – Nejaká zvláštna sila sa Aidenovi oprela do boľavého zátielku a pridržala mu hlavu tesne nad stránkou. Zapral sa rukami o stôl, no pripadal si ako stebielko, čo sa snaží odolať tornádu. V tom mu do pravej ruky vystrelila pálčivá bolesť. Kutikom oka pozrel na jej zdroj. Z chrbta dlani mu trčalo atramentové pero so zlatým hrotom, zarité hlboko do mesa. Z rany vytekala krv, Miesila sa s atramentom a stekala po ruke na dosku stola, kde vytvárala tmavú mláčku. Zovretie na krku zosilnilo. Aiden upriamil pohľad na ľavý horný roh stránky. Zdalo sa mu, že tam vidí, ako by sa pod stránkou vlnili malé čierne chápadlá. Postupne naberali tvary a na pergamen začínali presvítať písmená. Z počiatku sotva viditeľné obrysy boli čoraz zreteľnejšie, až sa z nich postupne dalo prečítať slovo Píš. Dobre, dobre, kričal vystrašený Aiden. Budem písať! Hoci čo, len nech to skončí, pomyslel si. Zovretie konečne povolilo. Aiden si ponaťahoval boľavý krk. Potreboval pero. Zdvihol sa, že si ide nejaké zobrať z kuchyne, no hneď ako sa postavil, tajomná sila ho posadila späť na stoličku. Tvrdo ho prisunula k pracovnej doske a vyrazila mu dých. Chcel som len pero! Zavil, keď sa konečne nadýchol. Sila mu uchopila hlavu a pohybom, ako keby mu chcela zlomiť väzy, mu natočila pohľad na atramentové pero v ruke. Aiden od bolesti kopal nohami. Chápem, chápem, stonal. Neviditeľné zovretie zmizlo rovnako rýchlo, ako prišlo. Aiden sa obzrel, nikto tam však nestál. Otočil sa späť. Nebude to bolieť, zvládneš to, utešoval sa. Schmatol pero a vytrhol ho z ruky. Z rany vystrekla krv, pokropila stôl a pár kvapiek dopadlo aj na stránku knihy. Aiden zarecitoval niekoľko nadávok a pridržal si ruku na hrudi. Pozoroval, ako sa krv vpíja do stránky, až pokiaľ úplne nezmizla. Zdalo sa mu, že kniha slastne zamľaskala. Môžem si to aspoň obviazať, spýtal sa s pohľadom upreným niekde k stropu. Na stránke sa zjavila odpoveď, nie. Písmo malo odtieň, zmiešanej červenej a čiernej farby. A bol pravák a aj keď mu jeho pravačka krvácala, potreboval ňu písať. Zovral pero a začal. Prsty ho pálili. Z rany vytekali pramienky krvi, rozmazávali sa po stránke a po chvíli mizli. Pero písalo na červeno. Na stránku načmaral. Kde bolo, tam bolo, žili raz tri kozliatka. Jedno sa volalo Seriem, druhé Na a tretie Teba. Text sa vpil do stránky. Chvíľu sa nič nedialo, no hneď ako Aiden prehltol slinu, sa mu do chrbta zabodla stovka pier. Trčali z neho ako ihly z ihelničky. Od bolesti sa rozplakal. Ľavou rukou si utral usozené oči a ostala mu na nej čierna šmuha. Ovoňali ju. Bola to povedomá vôňa, no nevedel si spomenúť, čo mu pripomínala. Oblizol šmuhu a zhnusenie si odplul. Atrament. Keby sa pozrel do zrkadla, vyzeral by ako urevaná štetka s rozmazanou špirálou po tvári. Na stránke sa objavilo slovo neklam. Čo chceš, aby som písal do čerta? kričal Aiden. Píš! Objavilo sa jediné slovo na stránke a jeho farba bola čoraz červenšia. Aiden sa nedokázal sústrediť, bol príliš vystrašený. Nakoniec si spomenul na citát Píš o tom, čo poznáš tak začal písať to jediné, čo bol schopný. Písal o sebe. Pero sa roztancovalo po pergamene. Hrod sa do neho zarýval, škrabal a zanechával za sebou krvavé litery, ktoré po chvíli mizli. Kniha sa pri každom napísanom slove roztriasla v extáze. Priam žobronila po ďalšom mučení. Po nejakom čase si Aiden uvedomil, že mu pergament pripomína kožu. Brúškom prsta prešiel po stránke a ucítil jemné chlpky. Pri bližšom preskúmaní si všimol aj drobné póry. Je to koža? Naplohol, no ovládol sa. Neprestával písať. Ubehlo len pár minút, no Aiden sa cítil, ako keby písal niekoľko dní. Bol vyčerpaný, mal kruhy pod očami, v ústach púšť. Poprosil knihu o trochu vody. Prisunula sa k nemu šálka, v ktorej bublala čierna tekutina. Aiden si najprv myslel, že je to káva, ale jej typickú vôňu necítil. Sme to zrejme neuhasí, ale bolo mu to jedno. Ak sa nenapije, odpadne. A možno aj horšie. Siahol po šálke a lačne sa napil. Na jazyku pocítil pachuť sadzí. Tento raz sa už neovládol a povracal sa. Práve si doprial poriadny dušok atramentu. Ak doteraz vyzeral ako urevaná štetka, tak teraz pripomínal bizarného, poriadne depresívneho klauna. Atrament však svoj účel splnil. Aiden pocítil príval energie, v žilách sa mu rozlial ako čierna droga. Pretrel si tvár, rozmazal čierny úškľabok, schmatol pero a ruka sa znova rozbehla po pergamene. Písal ako šialaný. Riel do strán stále nové a nové slova a tie sa vďačne vpíjali do neznáma. Zastavil sa, len aby si znova odpil z vriacej drogy. Keď sa rysovalo dno šálky, akoby zázrakom sa doplnila. Hodiny ubiehali a on sa nevedel zastaviť. Keď mu po nejakom čase prestalo písať pero, bezmyšlienkovite si z trhol vytrhol nové a pokračoval ďalej. Nevnímal čas ani okolie. Nevšimol si, že svet okolo neho strácal farby. Že mu začali vypadávať kučery a ostávala po nich len plešina. Pokožka mu vrázkavela, čoraz viac pripomínala kožu, na ktorú písal. Začal sa hrbiť, narastol mu pupok. Zhoršil sa mu zrak. Aiden zostarol a jeho telo sa menilo na hmlovitú siluetu. Necítil bolesť, Necítil už vôbec nič. Čo skoro všetko pohltila bledá šeť. No Aiden písal, pil atrament a vytrhával nové pero vždy, keď staré prestalo písať. Videl len príbeh, ktorý chcel odovzdať. Nič lepšie nikdy nenapísal. Bude to majstrovské dielo. Všetky jeho myšlienky a osobnosť budú naveky zaznamenané na týchto stránkach. Aiden dopísal poslednú vetu a za ňou vyriel hlbokú bodku. Hrod pera sa vykúpal v malom jazierku krvi. Načiehol sa po atramentovej droge, no šálka bola zrazu prázdna. V tom momente sa kniha zabuchla. Ornamenty na väzbe sa rozžiarili ako žaravý kou, hady ožili a začali sa vlniť. Aiden si až teraz všimol, že vo vrchnej časti hodín, ktorá bola doteraz prázdna, je červená tekutina. Krov. Vedel to. Netušil ako, no vedel to. Hodiny sa preklopili nabok, takže teraz pripomínali ležatú osmičku. Hady si zahryzli do chvostov, vytriskol z nich atrament a vpil sa do ornamentov. Začalo sa z nich pariť a izbou sa šíril sladkastý pach. V presýpacích hodinách už neboli dve tekutiny, teraz tam bola len tá červená. Moja krv, pomyslel si Aiden. Potom hady stuhli a kniha stratila farby rovnako ako všetko okolo. Mám ťa, povedal niekto za ním. Starček, ktorý sa s Ajdena medzičasom stál, sa otočil. Žmúril na priehľadnú postavu a snažil sa ju rozoznať. Čo si zač? vyjachtal. Ja som ty, odpovedala mu postava a pomaly sa približovala. Ajden nechcel veriť tomu, čo vidí. Stal pred ním on sám, jeho mladá verzia. Mladíkovi na tvári hral úsmev, jeho hmlovitá silueta pomaly naberala farby. Nerozumiem, dostal zo seba starý Aiden. Mladík sa zasmial. Som tvoja predstavivosť, fantázia, inšpirácia, vysvetlil mu. Som tvojou múzou. Farby na jeho tela zintenzívnili. A teraz som ty. Zomral som? Pýtal sa starček a obzeral si svoje rovnako hmlovité telo. Cítiš sa tak? Necítim nič. Mladík podišiel bližšie. Tvoj život patrí k nie. A teda mne. Vpísal si do nej svoju podstatu, aby som ja mohol žiť. Spomen si. A Aiden si spomenul. Bol večer a on sa túlal ulicami. Pil a hádzal do seba i balgin, aby zahnal smútok a samotu. Pil a po tvári mu stekali slzy. Cítil sa osamelý. Ľudia sa ho stránili ako vírusu. Netušil, čo z neho vyžarovalo, že ho všetci neznášali. Prečo mal tvár, ktorá si priam pýtala úder? Možno je na čase toto trápenie ukončiť, hovoril si v duchu. Ďalší dušok, ďalší i balgín. Pozeral na spenenú tekutinu na dne fľaše a v hlave mu výrili myšlienky ako práve uvarené pivo. Nie, dnes ešte nezomrie. Tento večer bude žiť viac, než hoci kedy predtým. Tento večer zistí, ako chutí zakázané ovocie. A už presne vedel, ako to dosiahne. Rozbil fľašu o obrubník. Po zámkovej dlažbe sa rozcinkali črepy. Zvyšné tabletky vo fólii hodil do kanála a bežal. Bežal, až kým nestal pred panelákom, v ktorom býval. Ostriel na dvere a ich rozmazanú dvojičku. Keď sa spojili v jedný, vstúpil a vybehol na najvyššie poschodie. Vyťahová šachta nebola zamknutá, Dvere sa tu nedali poriadne zatvoriť, tak ich len prelepili páskou z výstrahou. Jasné, veď kto by skakal do šachty z najvyššieho poschodia. Okrem samovrahov teda. A od toho ten nemal ďaleko. Pretrhol pásku a s námahou odsunul dvere. Ovalil ho pivničný zápach potuchliny a potkanieho trusu. Nazrel do tmy a srdce sa mu rozbúšilo. Na samom dne šachty svietili sviečky. Na chvíľu ho opantal strach. Najradšej by zdubkal do bezpečia bytu, vyspal sa z opice a svet by bol zase o poznanie prázdnejším miestom. Zároveň však bol zvedavý. Cítil, ako sa trasie, cítil sa živý. To bol presne ten pocit, po ktorom tak túžil. Zavesil sa na rebrík a pomaly schádzal dolu. Od vzrušenia stihol aj vytriezvieť. Opatrne sa spustil na zem a tam ju našiel. V strede pentagramu, v ktorého rohoch horeli sviečky, ležala kniha. Aidenovi navrela v krku guča. Peť hviezda bola nakreslená červenou farbou a on nejako tušil, že je to krv. Oblial ho pot. Rozmyslel si to. Už aj sa štveral späť na rebrík, keď ho nejaká sila strhla na zem a dovliekla pred knihu. Sama od seba sa roztvorila a ukázala mu príbeh. Príbeh, ktorému nedokázal odolať. Taký pútavý, taký napínavý. Zhltol ho na jeden nádych. Kniha mu ho ponúkla. Je to jeho príbeh. Stačí sa podpísať. Krvou. Aiden podpísal. Starček Aiden sa zosúval zo stoličky. Už neudržal ani vlastné telo. Mladý Aiden sa k nemu naklonil a zašepkal mu do ucha. Podpísal si. Tvoja krv je mojím atramentom. Pohladil starčeka po tvári a pozrel mu do prázdnych očí. Vitaj v mojom svete. Mladík nabral už takmer živé obrysy vystrel sa pripravený na odchod, keď sa začalo z kníh znovu pariť. Ornamenty sa rozžiarili, hady povolili zovretie a odplazili sa do predošlej podoby. Vezbe sa vrátila drevená farba. Čo si urobil? zreval mladý Aiden. Starý Aiden sa snažil lapiť dých, až mu skoro oči vypadli z jamiek. Nemáš ju všetku, dostal po chvíli zo seba. Čože? Ako je to možné? vrieskal na starčeka. Ruky jeho mladej podoby sa začali rozpadávať na popol. Starý Aiden sa nadýchol a konečne niečo pocítil. Bolesť. Pozrel na miesto, odkiaľ prichádzala. Na bosej nohe v žabke mu pulzoval fialový malíček. Ostalo v ňom trochu zrazenej krvi. Tu nevpísal do knihy. Mladík pozeral na starcov najmenší prst ako zhypnotizovaný. Rozrehotal sa. Podpísal si. Krv za atrament. Tvoj život patrí mne. Zakričal a celý sa rozpadol na popol. Starý Aiden začal znovu mladnúť, stále bol však len nejakým priesvitným obrazom. Okrem bolesti v malíčku necítil nič, no aspoň už mohol uvažovať. Čo teraz? Pýtal sa sám seba a stále nedokázal uveriť tomu, čo sa práve udialo. V tom sa svet začal rozpadávať na popol rovnako ako jeho mladé ja. Aiden urobil prvé, čo ho napadlo. Schmatol knihu, a vybehol zo svojho bytu pred panelák. Všetko okolo sa pomaly premieňalo na kopu popola a aj den tiež. Nie do čerta, ešte nie! Položil knihu k rozpadajúcim sa dverám do paneláku. Ty už na niečo prídeš, pomyslel si a dotkol sa zvončeka. Ruka mu však len neškodne prešla stenou. Čože? vykríkol. Už nemal veľa času. Vitaj v mojom svete, spomenul si na slova svojho dvojníka. No jasné, pozrel na fialový malíček. Ty do tohto sveta určite nepatríš kamarát. Povedal najmenšiemu prstu a ľahol si na chrbát. Nohou sa načehol k zvončeku, namieril malíček na svoju menovku a zazvonil. Bolo mu úprimne jedno, ako pritom vyzerá, aj tak ho nikto nevidel. Kto je tam? Ozvalo sa z reproduktoru na stene. Ja ty imbecil! Zvolal Aiden. Čo chcete? Ozvalo sa znova. Poď dolu, ty chuj! Vzdychol a z posledných síl sa snažil zazvoniť ešte raz. Po krátkom boji sa mu to podarilo. Len nepíš o troch kozliatkách, pomyslel si a vložil poslednú dôveru do svojho skutočného ja, do chrabrého rytiera Aidena. Na chvíľu zapochyboval, či urobil dobre. Ležal na chrbte a popol jeho tela zasýpal knihu. Pohľadom zablúdil k oknu na prvom poschodí a vnútornosti, ak nejaké ešte mal, mu v bruchu roztancovali tanec smrti. V okne sa škerila odporná démonická postava starej Majerovej.